Čau, čau, toto je nový server Dadocraft. Keď neviete, ako sa robí, tak vám ho môžem ukázať. Takže pôjdete na stránku Google Chrome, tam si dáte, že minecraft.net. Tu si dáte túto, povieme, že zložku Minecraft server.exe. Stiahnete si to a budete to mať túto. Potom si urobíte nový priečinok tu a potom idete na ten nový priečinok a dáte si ten Minecraft server sem. Potom spustíte to. Čakajte. A urobá sa vám takéto percentá. Potom, keď chcete dať priateľa admina, tak dáte op a toho priateľa, napríklad Kiko. No ja to nebudem stlačiť, lebo potom by som ho dal. No. Čakajte. Potom sa vám takéto zložky tiež, súbory a dáte server. Tuto máte, že level name, to je, že názov serveru, potom toto že server port, že aký chcete port, tu je tá server. No, musíte si stiahnuť ešte aj hamači a tam budete musieť dať tú IPčku sem. A potom, keď chcete mať že chcete mať PvP, tak dáte si false alebo true. True je, že vypaté a false je, že zapaté. Sorry. Keď chcete mať na spawne zvieratá, tak si dajte false alebo true. Potom, koľko chcete mať hráčov, maximálne aj minimálne. Potom, koľko chcete mať hráčov, tak tu. Ešte game mode, keď chcete mať vy alebo vaši priatelia, tak dáte 1 alebo 0. Potom to je ešte ten názov serveru. A online mode to je, že online mod, že tam budú mať aj levely, aj také. Tak dajte si false alebo true. Dajte false potom. Vypnete. Teraz, keď chcete to ešte uložíte. A teraz vypnete. Teraz, keď chcete a ešte dajte si tam barčo. Potom, keď chcete hamači, tak pôjdete zase na stránku, dáte si ulož to, dáte si hamachy, túto zložku. Zapnete ju, stiahnete, tu sa vám zase ukáže, si ho otvoríte, nainštalujete a tu sa vám ukáže. Potom ho takto zapnite. Tu je, že napríklad dáte si tam tých hráčov a zapnete Minecraft.
Dáme si... No dajte si tam variaké meno, ktoré máte, ktoré hrávate. No a tu si dáte více hráčov, dáte si pridať server a dajte si tam tu z toho login a mači tú adresu toho servera. Dajte zrušiť a tu dole sa vám ukáže ten server váš. Ja už budem ešte tento, vám ukážem môj server. Tu ako môžete si dávať tých ops. Ešte ukážem raz. Napríklad dadu má op. A potom ďalšie video bude ako dávať plugíny na Minecraft. Tak to bude asi všetko. Tak, vypím. Čau. To bolo všetko.